Čaute, ja som Pokik a toto je Lejko z LM Show. A ja Toto som... je asi Pokik, máte dole v popise aj dole v spolupráci, proste tam máte môj kanál a jeho kanál, takže si ho rozkliknite a dajte nám obidvom like a odber. Máme tu aj špeciálneho hostia Pokika brata. Povedz, ako sa voláš? Juraj. No, tak volajte si ho ako chcete, môžete ho volať aj Trpaslík, takže ideme na to. Máme tu aj poradie hunterov. Najprv ide Juraj, potom ide Pokik. potom ide Pokik a potom idem ja. Takže môžeme ísť rovno na to. Raz, dva, tri, štyri. Bež rýchlo, ľudia! Dajte like a odber, aby som mal speed, aby som bol rýchlejší ako on. Bežte. Rýchlo, bežte. Rýchlo. Ľudia, dajte like a odber, aby nás už neuvidel. Poďme ešte cez noc. Kámo, to je veľmi logické, ja mám na sebe mikrofón a môj brat má toto. Môj brat má bobu. 29, 30, 31, 32, 33, 34. Poď, rýchlo. Kde chceš ísť? A ešte ma behol to tak. Aha, 48 sekúnd. 10 sekúnd máme. Ty vole. Nás už... A budeme sledovať. Počkaj. Teraz ideme ku kobíne. Už prešla minúta. Skrytý, neskrytý už idú. Takže hľadáme Pokika a Lea. Skryť sa, ľudia. Nemaj spodiu. Tu, nie tam zatiaľ, ľudia. Ľudia, dajte Leovi like a odber, aby mal aspoň 300 odobrateľov a mne takisto, aby som dosiahol aspoň tých 100. Zatiaľ. Čakajte. Ja som sa už zľako, že ide. Video. Tak, toto bolo celkom rýchle. Vidíte, už drží na nás kameru, už to nemá zmysel odrbáva. Podľa nás bolo aj tak video na tých predošlých fotomenov. Či on nás videl zvučiť, Ja ideme my s Jurajom, alebo s Pokik brat, takže ideme, tu už ide, tu je Pokik brat a tu je Pokik, ktorý práve ide počítať, už je pripravený a Juraj, teraz dávaš na vrch ty, hej, teraz dávaš na vrch ty, lebo... ideme. Tak ja... OK, takže máme tu Pokik Hunters, ty vole, normálne best, dobre, vôbec som ich nevidel, že tam mať bežia, vôbec, dobre, to je jedno. Ideme počítať, 1, 2, 3, 47, 48, 49, 50, vlastne 60, pardon. Dobre, skrytý už idem, stopol som to preto, lebo by to bolo totálne nudné a nemal by som tam čo hovoriť, takže jedeme na to. Mám Dojo Mix, takže dúfam, že to bude v pohode. Viem, že ja neviem rozprávať proste, že išli tamať, ja normálne si musím takto držať mikrofón, že by to asi snímalo hlas, takže išli asi tamať a my ich skúsime nájsť. Nezabudnite mi dať like a odber
Leo to tu spomínal asi 3000 krát, takže ospravedlnite ho, že on je taký proste, no proste všetkého veľa. Ale my sa už vrhníme do hľadania. Viete, čo je divné? Že ja a aj on máme totálny iný štýl rozprávania proste. Ja proste tak extrémne okecávam nejaké blbosti a on proste tak divne rozpráva celkovo. Akože divné v takom zmysle, že divnejšie, proste inšie ako ja. Nie, že by nevedel rozprávať alebo dačo také. No neviem. Mne sa zdá, že ja som ich videl niekde tam vzadu. Ja si idem teraz kúpiť nový mobil, ktorý bude normálne vedieť natáčať, lebo toto s tými Samsungami je no comment. Takže asi tak. GG ľudia v pozadí. A moja babka. Oh my god, to iba mne sa môže stať proste. Ja také idem. Stretnem babku, bratranstvo, sesternice, každého. Idem do Chorvátska. Určite tam stretnem rodinu proste. No, nenormálne. Bože, čo ja tu kecam za blbosti? To asi vystrihneme, nevadí. Asi by som mal... Poďam. Čo sa tu posúť? Tam čo? Jest, bratu. Jest. Ty peček ide tam. Ale neviem, že sme tu. Bolkou, ktorú mi reálne dneska brat stratil. Lebo však to stojí 5 centov, nie? Kebyže. Ja ich asi fakt dneska nenájdem. Takže som prehral, mne sa vybil mobil. Takže proste som prehral, no, čo si budeme. Hľadal som ich viac ako 10 minút, takže to bolo trošku prehnané, ale to nevadí. Ľudia, toto je už tretí diel. Ľudia, keď sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a odber, Lebo ak nie, tá rozbijame hlavičky. takže 5, 4, 3, 2, 1. Viete, čo sme zistili? Že máme 10, ja mám napríklad 10 000 zhliadnutí a 36 like, 36 odoberateľov. Tak akože, halo. 273. Mal som viac, Šesť. mal som viac vymazaný kanál. Ale dúfam, že kvôli týmto turečom nedopadneme asi tak. Takže ako dúfajme. Dúfam, že to berete, že toto je iba video a nebereme to vážne, že sa vám proste iba vyhražame, že točo tam. Ale akože Bereme to tak športovo, proste, akože. My vám takto povieme. Nestojí vás to nič, žiadne peniaze, 0 eur. Kliknete, to je všetko. Jedno tlačítko, to všetko iba my chceme. Iba jedno tlačítko, takéto tu, toto čo vám ide tu teraz na obrazovke tu, toto treba stlačiť, už nič iné nám netreba. Toľko málo, nič od vás neprosíme, peniaze, láskavosť, nič. Hlavne pozerajte naše videá ďalej a podporujte nás a stlačte to tlačidlo. Áno, určite lajkujte každé video, lebo každý like je... Čo dáme? Každý like hodím jeden kamienok do random auta. Áno. Lebo každý odber a like je plus 1 podpora pre nás, aby sme ďalej točili. Takže 1, 2, 3, 4 odber treba dať. Čaute. Čus.